Pán minister, chcel som ťa poprosiť, keďže sme na tom sneme dali jasné záväzky. Chcete, ako je možné, že budúci rok budeme mať znova 1 miliardu sekeru? Na budúci rok nám pristane do rozpočtu o 1 miliardu navyše na daniach a odvodoch. Zvýšili sme dane, klesá nezamestnanosť, klesá počet ľudí poberajúcich dávky, klesajú nám úroky na dlhu, klesá inflácia a my máme znova sekeru 1 miliardu. Ako je to možné? A nehovor mi, že za to môžu Romovia. Pozri, je úplne jasné, že na to Romovia nemôžu. To sme tu už počítali. 5 a viac detí, to je 15 miliónov eur. To je nič. Na Romov dávame možno tak 1% z rozpočtu. My potrebujeme peniaze niekde úplne inde. Teraz sme si odklepli, že na mzdy dáme o 4% viacej. Musíme stavať diaľnice. Nemáme tie kilometre a kilometr diaľnice, keď nás stojí 40 miliónov eur, tak to stojí peniaze. Chceme zvyšovať dôchodky, to je hneď 100 miliónov naviac. Bonifikáciu hypoték predsa nezrušíme teraz len kvôli tomu, že úrokové sadzby sú na nule. To musíme mať furt. A hlavne, ak si chceme kupovať investorov, tak to nie je zadarmo. Na stimuly musíme dať stovky miliónov eur a keď si zoberieš, že chceme mať tých 400 000 zamestnancov vo verejnej správe, tak tam nemôžeme teraz škrtať. My nemôžeme používať eurofondy na to, aby sme zefektívnili tú verejnú správu. Zamestnancov vo verejnej správe potrebujeme. Keď si to spočítaš dohromady, tak ani to zvyšovanie daní, ani ten ekonomický rast nám tie peniaze neurobia. No dobre, tak mi ale povedz, prečo máme na východe Slovenska taký problém s nezamestnanosťou dlhodobo nezamestnaných. A napriek tomu, že na Slovensku rastie, teda myslím, klesá nezamestnanosť, stále máme vysoký počet dlhodobo nezamestnaných. Toto číslo máme jedno z najväčších v Európskej únii. Ako to je možné, že táto nezamestnanosť neklesá? A nehovorím, že za to nemôže minimálna mzda. Keďže dneska človek pracujúci za minimálnu mzdu v Poltári stojí viacej zamestnávateľa ako človek pracujúci za minimálnu mzdu v Prahe. Jasné, že minimálna mzda na východnom Slovensku nikomu nepomáha. Možno tak našim zamestnancom v verejnej správe, ktorým zvýšime platy, ale oni nám potom aj tak zaplatia viacej odvodov. Minimálna mzda. Samozrejme, že ten reštauratér v Stropkove nemá z roka na rok o 50 eur viacej, len tak, aby to dal upratovačke v tom svojom malom penzióne. Tu minimálnu mzdu máme kvôli tomu, aby sme ukázali, že bojujeme so zamestnávateľmi. Minimálna mzda predsa nemôže stačiť na to, aby zrástol počet pracovných miest na východe. To robíme predsa z verejných fondov. Počet zamestnancov v verejnom sektore v Košickom aj Prešovskom kraji sa nám darí zvyšovať o mnoho rýchlejšie, ako súkromný sektor tam vytvára pracovné miesta. A to je mimochodom práve kvôli tej minimálnej mzde. V Prešovskom kraji tá minimálna mzda už sa veľmi blízko blíži mediánovej mzde, ktorú tam berú ľudia s kvalifikáciou. Tí chudobní a bez vzdelania majú problém sa zamestnať, ale my potrebujeme práve eurofondy na to, aby sme vytvárali programy, ako im dať robotu. Snoop.